Nemilujte svet, ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie je v ňom Otcova láska. 1. Jánov 2:15. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Rimanom 12:2. Veď čo osoží človeku, keby aj celý svet získal, a svojej duši by uškodil. Marek 8:36. Žijeme, pravda, v tele, ale nebojujeme podľa tela. 2. Korinťanom 10:3. Toto som vám povedal, aby ste vo mne mali pokoj. Vo svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Ján 16:33. Veď zjavila sa Božia milosť na spásu všetkým ľuďom a vychováva nás, aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v tomto veku triezvo, spravodlivo a nábožne. Títovi 2:11-12. A svet sa pominie, aj jeho žiadostivosť. Kto však plní Božiu vôľu, ostáva na veky. 1. Jánov 2:17. Cudzoložníci, neviete, že priateľstvo s týmto svetom je nepriateľstvo s Bohom. Kto teda chce byť priateľom tohto sveta, stáva sa nepriateľom Boha. Jakub 4:4. Veď nič z toho, čo je vo svete, ani žiadostivosť tela, ani žiadostivosť očí, ani honosenie sa bohatstvom nie je z Otca, ale zo sveta. 1. Jánov 2:16. Veď nič sme si na svet nepriniesli a nič si ani nemôžeme odniesť. Uspokojíme sa s tým, že máme čo jesť a čo si obliecť. 1. Timotejovi 6:7-8. A povedal im, choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Marek 16:15. Veď všetko, čo sa narodilo z Boha, premáha svet. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. 1. Jánov 5:4. Nech nik neklame sám seba. Ak si niekto z vás myslí, že je v tomto veku múdry, nech sa stane bláznom, aby bol múdry. 1. Korinťanom 3:18. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Ale ja vám nedávam, ako svet dáva. Nech sa vám srdce nevzrušuje a nestrachuje. Ján 14:27. A Ježiš im zasa povedal, ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tmách, ale bude mať svetlo života. Ján 8:12. Veď čo osoží človeku, keby aj celý svet získal, a svojej duši by uškodil. Alebo za čo vymení človek svoju dušu. Matúš 16:26. Čo je svetu neurodzené a čím pohrda, to si vyvolil Boh, ba aj to, čo ho niet, aby zmaril to, čo je, aby sa pred Bohom nik nevystatoval. 1. Korinťanom 1:28-29. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Ján 17:15. Pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec, voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto nás svet nepozná, že nepoznal jeho. 1. Jánov 3:1. Veď kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Boží syn. 1. Jánov 5:5. Čistá a nepoškvrnená nábožnosť pred Bohom a Otcom je, navštevovať siroty a vdovy v ich tiesni a zachovať sa nepoškvrneným od tohto sveta. Jakub 1:27. Myslite na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Kolosanom 3:2. Veď to, čo je v ňom neviditeľné, jeho večnú moc a božstvo, možno od stvorenia sveta rozumom poznávať zo stvorených vecí, takže nemajú výhovorky. Rimanom 1:20. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Ján 3:16. Tým nám daroval vzácne a veľmi veľké prisľúbenia, aby ste sa skrze ne stali účastnými na Božej prirodzenosti a unikli porušeniu, ktoré je vo svete pre žiadostivosť. 2. Petrov 1:4. Ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa nenávidel prv ako vás.
Ján 15 hodín 18 minút. Pane, tvoja dobrota je taká nesmierna. A vyhradil si ju bohabojným. Preukazuješ ju tým, čo v teba dúfajú. Pred zrakom ľudí. Žalm 31:20. On je zmiernou obetou za naše hriechy, a nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. 1. Jánov 2:2. Pánova je zemi všetko, čo ju naplňa. Okruh zeme aj tí, čo bývajú na ňom. Žalm 24:1. Dnes teda vedz a vezmi si k srdcu, že Pán je jediný Boh hore na nebi a dolu na zemi, iného niet. Deuteronómium 4 hodiny 39 minút. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva, čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Matúš 16 hodín 19 minút. Vy, deti moje, ste z Boha a zvíťazili ste nad nimi, lebo ten, ktorý je vo vás, je väčší než ten, čo je vo svete. 1. Jánov 4:4. Veď v Kristovi Boh zmieril svet so sebou a nepočítal ľuďom ich hriechy. A nám odovzdal slovo zmierenia. 2. Korinťanom 5 hodín 19 minút. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Ján 3 hodiny 17 minút. Nemyslite si, že som priniesol pokoj na zem. Nie pokoj som priniesol, ale meč. Matúš 10 hodín 34 minút. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi i v podsvetí. Filipanom 2:9-10. A Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal svojho jednorodeného syna na svet, aby sme skrze neho mali život. 1. Jánov 4:9. Vy sa budete modliť takto. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Posväť sa tvoje meno. Príď tvoje kráľovstvo. Buď tvoja vôľa. Ako v nebi, tak i na zemi. Matúš 6:9-10. Ak teraz budete poslúchať môj hlas a ak zachováte moju zmluvu, tak mi budete medzi všetkými národmi zvláštnym majetkom, veď mne patrí celá zem. Exodus 19:5. Budem ťa, Pane, velebiť medzi pohanmi. A zaspievam ti žalmy medzi národmi. Žalm 108:4. A všetci vyznávajú, že veľké je tajomstvo nábožnosti. On sa zjavil v tele. Bol ospravedlnený v duchu. Ukázal sa anjelom. Zvestovali ho národom. Na svete v neho uverili. Vzatý bol do slávy. 1. Timotejovi 3 hodiny 16 minút. Veru, hovorím vám, kým sa nepominie nebo a zem, nepominie sa ani jediné písmeno ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nesplní. Matúš 5 hodín 18 minút. Vyšiel som od Otca a prišiel som na svet, a zasa opúšťam svet a idem k Otcovi. Ján 16 hodín 28 minút. Boh ich požehnal a povedal im, plote a množte sa a naplňte zem. Podmaňte si ju a panujte nad rybami mora, nad vtáctvom neba a nad všetkou zverou, čo sa hýbe na zemi. Genesis 1 hodina 28 minút. Bože, vzniesť sa nad nebesia. A tvoja sláva nech je nad celou zemou. Žalm 57:6. Ale ja sa nechcem chváliť ničím iným, iba krížom nášho Pána Ježiša Krista, cez ktorý je svet ukrižovaný pre mňa a ja pre svet. Galatianom 6 hodín 14 minút. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Ján 6 hodín 51 minút. Ospevujte Pána, veď veľkolepo konal. Nech je to známe po celej zemi. Izaiáš 12:5. No ja vám hovorím, vôbec neprisahajte, ani na nebo, lebo ono je Božím trónom, ani na zem, lebo ona je podnožkou jeho nôh, ani na Jeruzalem, pretože je mestom veľkého kráľa. Matúš 5:34-35.